Jeden, dva, tři. O, seba, skaja, ta dobre vyzeráš. O, díky. No, ja idem na dovolenku. Tretí za tento mesiac. Joj, tá veľa šťastia ti prajem, aby ťa žiadna chobotnica do hlavy neuštípla. Neuštípne, mám kaser. Dobre, tak čau. Čau, Miki, papa. I som to skončil. 5, 6. Jo, ja, Skaja, no poďte sa. No, ako sa má? Ja, tá dobre sa mám, idem na dovolenku na Bahamy. He, s kým idete? S frajerom. He? Jo, na Bahama, to si pamätám, s obsom som tam bol. Ty, včera mi ho zožral druhý pes. Idem na prechádzku s obsom a zrazu mi ho zožral druhý pes. A to vám bol brutál pes, to som povedal. Ideš so mnou, alebo nejdeš? A on išiel, alebo nešiel. To bolo tá pes. Joj, to ľúto mi je toho psíka. No, či pána, to už je toľko? Kurni, dovidenia, šefko. Dovidenia, dovidenia. Sieva, Miki. Joj, to sieva, zmiňo. To čo si mi prišiel ponúknuť? Nechceš, mal steals? Tá, je to bio. No, Miki, pozri, tu máš bio. Bio, no a čo to stojí? Tá 3 eurí. Budeš mať nebytko pakovi. 2, 3. Dám ti 6 a dáš mi 2 balíky. Nemám, toto mám. Seba, Miki, nechceš takúto... Ty koks, ty si pribral riadne. To z tých bio Maltesers? Áno. Ty koksom. Túto parádu ecovku ti dám za 200 eur, nech nežerám. Bereš? Bereš. Dobre, tak peniaze, hej. 50, 100, 150, 200. No. A daj, no. Tu máš. A dobrý, pozdrav, Kaju. A náboje? Jo, toto náboje si dokúpiš, Katu, za čo si? Čo, nemáš mobil? No ja nemám mobil. No tak smola, no tak nevieš si obejnaj aspoň o starej šperiho. Dobre, čau. Dobre, tak čau.